Takže ohník je zahasený. Tu je záber. Všade okolo. Ohník je zahasený, tak sa to má robiť. Žiadny neporiadok tu není. Okrem zopár šup z cibule, ešte aj tie sú. No, tuto sú. Tu sú šupy z cibule. To je prírodného, nič som tu nenehal. Všetko som si po sebe spravil poriadok, tak ako to má byť v súlade s prírodou, bushcraftovo, všetko. Takže asi tak. No a teraz sa pomaličky poberiem. Neviem, či to budem natáčať, lebo tu je taký neschodný terén. Mňa bolia kríže kloby jedno s druhým, takže točiť a zároveň jednoducho kráčať v tomto teréne, to bude asi o držku. Nemám odolný telefon, keby mi padol do vody, tak je po ňom a bol dosť drahý, aspoň teda na moje finančné pomery, takže asi tak. Takže končím dnešný deň ešte raz. Záber na vyhasnuté ohnisko. Keby tu na poli bolo nasadené žito, že je leto, tak tu oheň nezakladám, určite nie. Kvôli vzniku riziku požiarov. Takisto to je aj na jar, aj na jeseň, koľko boli prípady. Ja už chodím dlhé roky, nikdy sa mi to nestalo, takže viem narábať s ohníkom, jak sa povie, bushcraftovo v súlade s prírodou. Užiť si a neurobiť žiadny neporiadok. To je heslo.